Ahojte, vítame vás pri ďalšom dieli Match Attax Unboxing, teda plechoviek a rôznych tých balení, kde teda sme v treťom dieli. Dneska si vybalíme ďalšiu plechovku, alebo ďalšiu teda malú alebo veľkú plechovku. Tu ešte máme nejaké balenie z Bundesligy, tu máme ešte. Mám tu ešte jeden starter pack Bundesligový, takže neviem teda, nemám zase na cerke niekde dačo vybere a ukážeme si teda zase plnenie nejakého toho balenia a aké karty tam môžeme nájsť, ktoré dáme dneska. Tak dneska si vybalíme Stadium Stars Mega Team 2. Krásna modrá plechovka, kde teda 66 kariet, 4 exkluzívne Stadium Star Limited Edition cards. Update Chrome Shield sa tam dá nájsť, ale New Black Edge card, to sú tieto čierne. Energy, Brand New Rare, World Class a pri troche šťastia možno, že aj taký podpis, prípadne Relic Cards. Tak som zvedavý teda, že čo nás tam čaká, verím, že aj vy. Kto teda chcete sledovať ďalšie videá, kľudne si dajte odber, nech viete, kedy ďalšie video vyjde, ale pôjdeme každý deň jedno. Čiže tam ešte nejaký 5-6 videí s touto sériou. No som vedavý. Na čo dneska budeme mať šťastie. Či sa nám tam podarí len nejaký hit. Najprv vyvalíme ten hrubší balíček, Vichinka. A potom pôjdeme na tie menšie. Podajme najprv hrubý. Ty mi podáš potom, hej? No, ideme najprv na tento. Base kartičky. Klasické teda. Abada, Čolak, Carvalho, Pogba, Silva, Kamara, Guerreiro, Adan, Militao, Fabinho, Antonio, McTominay, Goncalves, Coates, Varane, Mendes a tak ďalej. To sú všetko bejsky. Zastavíme sa teda pri tých lepších kartičkách. Prvá blue, teda modrá paralelka je tu. Alessandro Bastoni. A táto tiež nejaká foilová Vikinka tu našla. Kaptajn. Takže modrá. A to ešte naopak. Máme tu Finisher, Gerard Bound, Beatle, Thiago Alcantara, Finisher, Marcus Rashford, Legendary Moment, Steven Gerrard, pekná kartička. Jan Oblak, brankár slovenskej reprezentácie. Man of the Match. Next Generation, Štefan Bajčetič. A ešte tu máme dve karty. Marco Reus, forward. A ešte tu máme Stormlight Club. A je to Alessandro Bastoni, takže prvý hit. Je to taký veľký slivik. To je prvý hit. Poďme na druhé balenie teda. Klasické karty. Kubo Pereira. Max. Kon. A tak ďalej. Zlatých kartičok je teda klasický, so všetci poznáte. Zastavíme sa zase pri tých inzertoch alebo pri nejakých lepších menách. Celkom slušný základ na ten base set. V každej tej plechovke. John Stones, Reece Nelson, De Jong, Valverde. Lepšie mená sme troška potriafali niektoré.
Diego Costa. A znak Borussia Dortmund, teda logo. Modrá verzia. Nordi Mukiele za Paris Saint-Germain. Eliminátor. Van Dijk. Pekná kartička. Beatle. Casemiro. Milan Škriniar, eliminátor. Tak aj Slovák, teda slovenská stopa. Stoper Parížu. Black. Dembele. Next Generation je tu. Pablo Barrios. A Andreas Schjelderup. Ešte jedno. Jacob Ramsey. Záverečná kartička je Sebastian Haller. No ešte teda jeden balíček Kinka však. Poďme sa pozrieť na to, čo sa tu skrýva. To by mali byť limitky. Tie 4 limitky. Manuel Neuer, krásna kartička. Stadium Stars, fakt sú pekné. To sú tí, čo sú na obale Vikinga? Hej. Pekné sú. Martin Odegaard. Dušan Tadič. Taká zlatá, tu je ešte Vikinga jedna. Podľa adresu. Aha. Takže to je farebne zladené. Takže akože je troška inakšie. Borussia Dortmund. Takže 4 limitky. Pekné. Čiže asi najväčší hit z tohto boxiku bude ten Stock Club. Plus je to limitky. Zase sa nám nepodarilo nájsť zatiaľ nejakú podpísanú alebo teda relic kartu. Uvidíme teda v ďalšom videjku. Sledujte. Vidíme sa zase zajtra. Díky, čaute.